No počkať, ten popcorn sa rýchlo močí. Slanina s čokoládou. To by ste nepovedali nikdy. Čaute kamaráti a vítajte pri ďalšej ochutnávke. Dneska budeme ochutnávať také veci ako čokoláda so slaninou alebo pomarančový džús s oreami. Ak ste nevideli aj predchádzajúci diel, tak tuto niekde poletuje link, na ktorý môžete kliknúť a môžete si pozrieť aj predchádzajúce video, ktoré sme robili podľa najdivnejších chutí celebrít. Ale nakoľko pozerám štatistiky, tak viem, že 80% z vás ešte neodoberá môj kanál, ale pozeráte moje videá, to znamená, že sa vám páčia. Takže ak si nájdete jednu sekundu, tak môžete dole hodiť odber a dajte aj zvonček, aby vám chodili... Duch? Aby vám chodili upozornenie na každé jedno video, ktoré vydám. To spadol nožík, ak by ste chceli vedieť. Takže. Cool! Ja sa tu pozerám na ten zoznam a snažím sa prísť na to, čo dáme ako prvé, ale pravdepodobne pôjdeme na tuňakový šalát s kyslými uhorkami, pretože to sa mi zdá ako najlepší začiatok, pretože mám pocit, že to bude reálne chutiť. Tuňakový šaláčik mám z Lidla, pretože sa mi ho nechcelo robiť a kyslé uhorky mám samozrejme domáce od Jankovej mamičky. Ďakujem. Akože je to obyčajný tuňakový šalát, takže dáme si to s kyslými uhorkami, ale je to slané a slané, takže by to nemalo byť absolútne nič rušivé. A dokonca neviem, či tuto nie sú kyslé uhorky. Kyslá uhorka, tuňákový šalát. Čo ja viem? Neviem to identifikovať. To, čo vám viem povedať rovno je, že to zaručenie spolu nejde. Nie je to, že zlé, ale nedala by som si to spolu. V minulom videu sme testovali, či tuňakový šalát spolu so sirupom chutí. A to chutilo o mnoho viacej než toto, pretože ten tuňakový šalát je už celkom taký nasladlý. Zatiaľ toto, tá rybacina v tom, Ďalšia vec na zozname je, že by sme mali jesť popcorn ako cereálie, teda s mliekom. Ja si absolútne neviem predstaviť, ako toto bude chutiť, ale popcorn, tento, čo som mala včera večeria, tak je maslový. Takže ja neviem, či to tam bude vadiť, alebo to bude dodávať tej chuti niečo. Nedám si tam veľa, lebo však aj tak to nezjem. No a proste to sa prieči človeku proste naliať tam to mlieko. No dobre, no. Tak už je to rozmočené. Ten popcorn sa rýchlo močí. Dobre, 3, 2, 1. V niečom to chutí naozaj ako obyčajné cereálie. Ten popcorn je taký chrumkavý, ale strašne rýchlo zmekne. Teraz som to tam naliala, dala som si lyžičku k ústam a za ten čas to stihlo tak zmeknúť a zvlhnúť, že to je proste odporné, takže... Nemyslím si, že toto funguje. A nakoľko som úplne zabudla, že som to chcela bodovať, tak tuňakovému šalátu s kyslými uhorkami dávam, že 3 z 10. Tomuto dávam, že 2 z 10. A odkladám to. Fuj. Het. Ďalej si dáme niečo, na čo som ja neskutočne zvedavá. A sú to jahody s octom. Ja si neviem predstaviť, v akom sa ti to môže chutiť dobre, ale je to tak zaujímavá chuť, že to proste chcem okamžite vyskúšať. Jahodky máme tu, oct máme tu. No poďme na to. Na toto som normálne natešená. No dobre. Asi som to tam namočila príliš. Dobre, dobre, pokoj. Ticho. A ideme na to. Čože? Kámo, teče mi to po brade. Toto je chuť, ktorej dávam, že 8 z 10. Je to proste, to by ste nepovedali nikdy. Reálne, niečo v tej jahode, tou svojou kyslosťou už pripomína ten ocot. A keď si to dáte spolu, tak máte pocit, že jete proste len takú akože výraznejšiu jahodu. Keď už sme pri tých jahodách, tak ja som si síce všetky zjedla, ale našťastie mám ešte ich pár v chladničke. A mali by sme ich jesť so smotanovou nátierkou, ktorá mne už ostala už iba takto na konci. Takže idem si ešte po jednu jahodu a hneď som späť. Táto jahodka už vyzerá, že má niečo za sebou, ale ešte ani netuší, čo má pred sebou chúďa. Smotanová nátierka na jahodku, takže sa bojím reálne viacej ako toho s octom. Nie. Fuj. Vôbec. Absolútne hnusné. 1 z 10. Mali sme už popcorn s mliekom, ale teraz by som rada skúsila popcorn s chili omáčkou, ktorý môže byť celkom dobrý, takže si aspoň trošku napravíme chute. Ja tu mám tento popcorn takto a chili omáčku, čo mám vlastne syráču. Koľko tam toho mám naliať? Vitajte pri varení s Ľubkou. Dneska si uvaríme
popcorn. Chili. Ja mám pocit, že som nám toho dala príliš. Strašne to vonia. Dobre. Taste test. Štípe to jak kôň, ale chutí to. Toto je reálne niečo, čo by som si asi spravila doma. Keď si to tak zoberiete, tak aj v nacho syre je štipláva omáčka. A aj tie si niekedy namáčam proste popcorn do nacho z omáčky. Toto je fakt super. Ešte lepšie by to bolo asi s nejakým práškom chili, ktorý by tie popcorníky úplne akože tak nenamočil do tej omáčky, ale ináč je to fakt super. 9 z 10. Teraz ma pálí, krk. A tuto sme, dámy a páni, vyčerpali všetky príjemné kombinácie a už nám ostávajú len tie horšie. Vecou, ktorej sa najviac bojím, je olivový olej so zmrzlinou. Prečo? A komu to prišiel dobrý nápad? Dávať olivový olej do zmrzliny. Ja nechcem pokaziť tú zmrzlinu, ale nechce sa mi ísť po ďalšiu myštičku. Dám tam trošku, dobre? To není troška. Dobre. Netuším, ak to bude chutiť. Ale poviem vám asi tak o 3 sekundy. No počkať. Nie. Nie je to chuť, ktorej by som dala 10 z 10. Avšak toto som nečakala. Ešte krémovičia chuť, ako keby ste si dali samú smotanovú zmrzlinu, proste osobitne. A je strašne záleží aj na tom, že ako máte príchuť. Ja mám ice cream with honey syrup a karamelizované pekanové orechy, ale s nimi tento olivový jel... Ale s nimi tento olivový olej ide fakt dobre. No za to, že je to tak prekvapivá chuť, tomu dávam, že 8 z 10. Úplne seriózne. A teraz ideme do finále. Pretože najdivnejšia kombinácia, ktorá sa mi nechce veriť, že by mohla fungovať, je slanina s čokoládou. A ak sa pýtate, prečo mám iba čokoládové čipsy, tak to je preto, že Janko mi všetky čokolády zjedol. Slaninku som si samozrejme vypražila a slaninka sama o sebe, to je dobrá, to je vynikajúce. A teraz ako bude chutiť s čokoládovým čipsom? Ja som extrémne zvedavá. 3, 2, 1. To je divné. Začalo to veľmi dobre. Videli ste moje výrazy tváre. Začalo to veľmi dobre a myslela som si, že to bude fakt fungovať. Ale jednoducho meso s čokoládou mi nejak sebe nejde. Keby som mala ohodnotiť tých prvých 5 sekúnd, čo som to žula, tak to bolo, že 9 z 10. Ale potom tam prerazila tá chuť mesa a zrazu to bolo strašne divné a bolo to tak na 3 z 10. Takže 10 a 3 v strede je koľkatka? 6 z 10. Wow, to čokoláda je dobrá. Ako úplne posledné som si nechala Oreo, ktoré budeme jesť s horčicou a potom ho budeme jesť aj s pomarančovým džusom. To sú ešte aj tie double Oreo, ktoré majú proste dvakrát viacej toho krému a ja nechcem, aby mi to pokazilo tú chuť, že mám posledné 3 kolečka. Oni hovoria, že to mám do toho len namočiť, ale ja som si zabudla na mačatko, takže si to proste hodím do úst a nalejem si trošku pomarančového džusu, hej? Oreo. Ja som dúfala, že to bude trošku šokantnejšia chuť, ale je to úplne normálne. Úplne bežné jedlo, 10 z 10 automaticky, pretože je to, ak by ste niečo sladké jedli a sladkým zapíjali. A vôbec nevadí tomu to, že je to pomaranč. Takže táto kombinácia, ak som si myslela, že bude šokantná, tak je absolútne v pohode. Horšie to ale bude s tou horčicou. Oreo, ja sa ti strašne ospravedlňujem, dobre? Akože fakt sorry, len proste potrebujem urobiť video, vieš, že akože ja ťa mám rado a strašne mi chutíš, ale video, chápeš, ľudia to chceli, no. Nakoľko sme nemali obyčajnú horčicu, mali sme len krémskú, tak to bude o to horšie podľa mňa. Dobre, prečo si to robím? Ešte, že som neobedovala, lebo teraz som sa najedla toľkých vecí, že... Dovidopo. Dobre, kamaráti,
je to tu. Ak to neprežijem, mi na hrob noste kvety, ale nie rúže, dobre, červenú nemám rada. Dovidenia. Ono to vôbec není zlé! Kto toto vymýšľal, mi povedzte? Počúvajte. Ono to bolo reálne dobré. Trošku zvláštna chuť, ale proste 7 z 10 tomu dávam. Buď mám fakt divné chute, alebo mi to doma otestujte. A dajte mi vedieť, túto dole do komentára, alebo na Instagrame, či vám to chutilo, pretože ja už fakt nerozumiem ničomu. A čo bola moja absolútna topka, to musia byť tie jahody s octom, pretože tú chuť som naozaj nečakala a bolo to niečo fakt výnimočné a zaujímavé. A to ma teší na týchto ochutnávkach, aj keď toto je iba vlastne druhá časť, ale už aj tú predchádzajú som si tak užila, že určite urobíme tretiu. Napíšte do komentára, či chcete tretiu vôbec. Toto objavovanie takých nových chutí a nových kombinácií je fakt také osviežujúce, že ste zabehnutí, jete isté jedlá, ale proste zalúpiť ochutnávka a viete zmrzlinu s olivovým olejom. Takže ak sa ti moje videá páčia a rád pozeráš tieto veci, tak ti ešte raz pripomínam, aby si hodil odber, aby si hodil komentár a lajčik. Veľmi mi to pomôže a teba to nestojí ani cent a sekundu života. Ďakujem, že ste dneska so mnou boli a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute!